Naša oblasť je skutočne bohatá aj na množstvo nerastných surovín, ktoré okrem toho, že ľuďom prinášajú materiálny úžitok, neraz dokážu obohatiť aj nášho ducha. Presvedčiť o tom sa v týchto dňoch môžu návštevníci prízemia Rimavsko-Sobotskej radnice, kde absolventi Vysokej školy výtvarného umenia vystavujú svoje diela z keramických materiálov. Výstava Fenomén Gemer bola zahájená vystúpením Rimavsko-Sobotskej kapely MEL vo štvrtok 3. septembra. Celý projekt vznikol na základe schváleného grantu a jedným z jeho cieľov je oživenie keramickej tvorby v oblasti Gemera. Vychádzali sme z takého esencie Gemera skôr. Pretože keby sme historicky mali mapovať Gemer, tak sa tam odohralo veľmi veľa vecí a nie je to možné. Čiže v podstate sme vybrali to, čo pre výtvarníkov je najzaujímavejšie a najcennejšie. Výtvarnú kvalitu tam, kde vlastne sa stieral čas, priestor, národnosti a myslím si, že tie veci sú mimo čas a priestor a majú čo povedať súčasnému divákovi na celom svete. Koordinátor projektu oslovil viacero vysokých škôl, aby tak dokázal divákovi priniesť čo najširší pohľad na oživenie vyhasínajúcej tvorby keramických diel na Gemeri. Oslovovali sme stredné, vysoké školy a aj verejnosť. Momentálne je tu 7. Oslovené boli všetky vysoké školy v bývalom Československu. Začíname doma s tými, čo to poznajú a možno nie sú tak chúlostiví zniesť tú realitu. Fenomén Gemer, ako sa táto výstava podľa jej tvorcov nazýva, v sebe zosobňuje vzťah autorov k tomuto regiónu. Ba v niektorých dielach doslova volá po vzkriesení umeleckej tvorby autorov pochádzajúcich práve z oblasti Gemera. Organizátori z Vysokej školy výtvarného umenia a Turistického informačného centra v Rimavskej Sobote teda urobili prvý správny krok a teraz očakávajú, akú odozvu vyvolá v širšej, najmä umelecky založenej spoločnosti.